Astry, nový model Ford Puma, trojvalcový 1 liter, dokonca 155 koní, mild hybrid. Čo povieš na túto novinku? Ďakujem ti za ňu, že moje. Keď si kúpiš. Brala by som okamžite, pretože je krásne. Ako sa hovorí, že my ženy si vyberáme auta podľa farby. Vybrala si geniálnu, parížska modrá, naozaj krásne. Teraz je slniečko, leskne sa, to je to úžasné. Ty si sa zladila. Ale, no veď, musela som keď. Ale je to veľmi zaujímavé autičko. Trafila si, pretože ja mám naozaj rada také oblé, príjemné, jemné tvary. A toto je úplne, poď sa pozrieť dizajnovo, ten predok taký jemný, aj keď ono ten ráz Puma znie tak športovo, ale v niečom je to tak ženský, tak pekne ladné. A tento kupečko, čiže ten zadok, je taký skosený. Páči, hej, naozaj, hej, hej, hej. Super, dobre. Ja na tie zadky, ženy na zadky, ale mňa vždy zadok musel byť trošku tak ako keby, môžem? Áno. Ja. Naučím. No, na prvý krát úplne perfektné. Hej. A čo tam vidíme? A čo je? No tak pozri. No nie, pozri, poďte sa pozrieť asi všetci, pretože toto, ja neviem, toto sa mám ešte v živote nevidela. Neviem, či som taká neznala, alebo teda fakt je to novinka. Je to novinka, lebo áno. Lebo toto je... No, okamžite mi napadlo, ja mám 9-ročného krpca, že sem ho dám, že to by mal bunker a takto by sa vozil, čo samozrejme bezpečnostne sa nedá, ale... A keďže máme nápoje, tak čo by si tam vedela dať? No, keďže nápoje si mi tak pekne napovedala, že to asi bude normálne, že môžem sem napustiť vodu alebo ľad, alebo áno, niečo. Áno, a tam aj šampanské. Neverím ti, počkaj. Dáme žúrku. Dáme žúrku, toto dáme musíme žúrku. Vyskúšať. No, a keď sa nám roztopí ale ten ľad, čo robíš? No tak, počkaj. Aha. Aha. Jej. A vypustíme. Toto je neuveriteľné. Tam môžeš kúpať aj psíkov, ak máš doma. Toto v aute, no. Vyslovene pre decko, očvachtáca a tak. Nevyšplechne to, lebo tu sú presne tie no. Že pokiaľ skúši sa dá. Skúsi to vždy náspäť? No, to bude úplne paráda. No, nehovor, počkaj. Dobre, tam sú ale také drážky. Dobre, a dáme naspäť. Dáme naspäť. Tak, toto... Čiže toto aj ženy zvládnu. Ale nákupy všetko naozaj také, čo ti musí, že dobre fungovať a stáť, lebo ja niekedy šoferujem, že plyn brzda. Mne by sa to zišlo, mne by tam zostali veci.